Drahí bratia a sestry, milí poslucháči Rádia Lumen, počuli sme teraz v Evaníliu, že v istú sobotu vošiel Ježiš do domu popredného farizeja. Teda bol tam vtedy, keď Židia svetili. Pripomínali si vernosť Boha voči ním a takisto svoju vernosť voči nemu. Vtedy sa schádzali v synagóge, kde čítali písmo a spievali žalmy. Potom pokračovali v svetení doma, stolovaním a diskusiami. Keď toto stolovanie dovoľovali podľa ich zvykov rozšíriť aj o tých, ktorí nepatrili celkom do rodiny, prichádzali tam ľudia zvonka. To boli ich hostia. Vošiel aj Ježiš, čo je zaujímavé, vošiel do domu svojich úhlavných nepriateľov, lebo písmo celkom jasne hovorí, že navštívil dom farizeja. Išiel tam preto, aby im zvestoval svoju blahozvesť. Ďalej nám povedala táto stať písma dnes, že oni ho pozorovali. Sledovali, akým slovom alebo činom zas poruší sobotu, ktorú oni do dôsledkov zachovávali na znak svojej vernosti Bohu. Vedeli, že tento Ježiš, ak ide o pomoc človeku alebo o záchranu niekoho, vždy uzdravuje aj v sobotu. Boli na to nahnevaní, kritizovali to, vytýkali mu to, ale on to pravidelne robil. Oni aj uzdravenie považovali za prácu a bolo to teda porušenie soboty. V tom si pred Ježiša stal akýsi človek, ktorý bol chorý na vodnatielku a Ježiš sa obrátil na zákonníkov a farizejov s otázkou: je dovolené v sobotu liečiť, či nie? Inými slovami, je dovolené v sobotu robiť dobre alebo nie? Nechať človeka hynúť alebo ho zachraňovať? Ježiš svojim postojom nám všetkým hovorí, že láska k Bohu, od ktorého sme poslaní, a láska k človeku, ku ktorému sme poslaní, nemôže sa zastavovať pri ťažkostiach a nepochopeniach. Túto lásku vždy treba uskutočňovať. A treba ju konať vtedy, keď sa ona ozve, napríklad v podobe toho chorého človeka. Toto Ježiš odkazuje aj nám. Ako náhle je človek, s ktorým sa stretáme v akejkoľvek biede, je potrebné, aby sme sa ho ujali a snažili sa mu všemožne pomôcť. Keďže na svoju otázku, ktorú dal farizejom, nedostával odpoveď a písmo hovorí, že oni mlčali, chorého jednoducho uzdravil pred ich očami a im dal túto lekciu. Ak niekomu z vás padne do studne syn a pridal k tomu ešte aj zviera, vari ho hneď nevytiahne, hoci aj v sobotu, protivníci nevedeli, čo na to odpovedať, ale boli si vedomí toho, že keby sa to stalo na ich majetku, tak aj v sobotu budú zachraňovať. Zlo býva popri svojej škodlivosti vždy veľmi hlúpe a nelogické.
Tvoje slovo zas znamená vždy múdrosť a dobro. Toto je v Kristovom prípade. My ľudia si všeličo navymýšľame, ale on hovorí priamo a drží sa toho a vždy. Keď sa držíme spôsobu Kristovho, nemusíme nikdy hlúpo mlčať ako farizeji. Ani v dnešnej dobe, ktorá v nás musí veľmi tvrdo zápasiť a niekedy aj veľmi lacno zápasiť a padáme, lebo nezachovávame Kristov zákon a jeho odporúčanie, najmä zákon lásky ignorujeme. Treba sa hlásiť stále ku Kristovi. Veď máme pred sebou aj dnes zástupy farizejov, ktorí ináč myslia, ako káže Ježiš. Oni rafinovane prekrúcajú zmysel očividnej pravdy. Podľa nich sa už na hroboch netreba na dušičky modliť. Stačí zapáliť sviečku, tak sme to počúvali cez celý deň dušičiek. Ani jedenkrát nepadlo v mass-médiách slovo, že bol som tam preto, lebo som sa išiel pomodliť, ale všetci len zapalovali sviečky a prišli tam poupravovať, oprášiť hrob. To nepomôže ani tej duši, ktorej telo odpočíva tam, už rozpadnuté. Nepomôže to nikomu. Ale keď ja z tej duše poviem Otčenáš a keď to aplikujem tak, v plnej láske k tomu svojmu rodičovi alebo k príbuznému, Bože, daj mu večné odpočinutie v Tvojej prítomnosti, vtedy to má obrovský význam. Vtedy sa oplatí z Bratislavy cestovať do Sniny a naopak, ale len zapáliť sviečku, škoda je páliť benzín. Je to síce ľudská úcta, ale veľmi slabá a povrchná. Ak tam pri tom hrobe svojej matky alebo otca, dieťaťa alebo kamaráta nenecháš vrúcnu modlitbu za jeho spásu, darmo si sa naháňal. Nepodliehajme demagógii doby, ale rešpektujme vôľu svojho Boha. Svätý otec Benedikt XVI nám v týchto dňoch prizvukuje: nekopírujte povrchnosť západu. Ich už prestáva baviť aj to nadmerné bohatstvo, lebo aj to sa im pomaly míňa a nechutí im to, už sú celí otrávení zo života. Vy, ktorí máte ešte vieru, tak ju praktizujte a do dôsledkov a nebojte sa ju vyznávať všade tam, kde sa nachádzate, veď je to hrdosť na Boha. A keď v Neho veríte, tak na Neho buďte hrdí, veď to je najvyššia moc, ktorá vám rozrieši problém života vtedy, keď už budete z neho odchádzať. Nikto iný do tejto problematiky prístup nemá. Pred pár dňami som sledoval v televízii 2 historické dokumenty. Videli ste ich iste niektorí aj vy. Jeden bol o Hitlerovi a druhý o Stalinovi. Oboch oslavovali davy tak v Nemecku, ako aj v Rusku. Ľudia mali zastretý zrak a opantali ich vidiny moci a blahobytu. Ani nezbadali, ako letia do záhuby a spôsobujú so svojimi vodcami záhubu mnohých národov. Stalina sa báli aj tí najbližší a hlavne tí, lebo vodca si myslel, že mu ohrozujú postavenie a preto bol proti ním a za radom ich likvidoval. Takáto bola modla komunizmu. Chvála Bohu, máme ju za sebou, ale my sme ňou poznačení.
ale minula sa aj modla nacizmu. Obaja zanechali svetu zdegenerované mozgy, ktoré ešte aj dnes oslavujú smrtiacu moc, lebo si to tak natrénovali. Taký svet sme zdedili, a to je pravda bez diskusie. V týchto posledných dňoch som zase sledoval zástupy svätých, aj vy ste ich sledovali, ktorí oslávili Boha na tejto zemi svojim statočným a obetavým životom modlitby a služby Bohu aj blížnym. Sú ich celé milióny. Sú v nebi pred tvárou Božou. Sú tam v tom pokoji a tej radosti, ktoré si my vôbec nevieme predstaviť. Boli na zemi dobrí preto, lebo nasledovali dobrotivo svojho vodcu Ježiša. Treba si teda vybrať, kam chceme patriť my. Či nasledovať modly tejto zeme, ktoré sú niekedy a veľmi často poriadne popletené, alebo budeme nasledovať večné dobro, v ktorom nájdeme zmysel našej existencie aj vtedy, keď už nebude pre nás aktuálna táto zem. Majme zdravý rozum, vážme si vieru, lebo dnes je to už na mnohých miestach sveta devíza, veľmi cenná, ktorú treba chrániť a v sebe zveľaďovať. Amen.